Čaute ľudia, ja som Samuel Cubers.sk a vítam z nového videa, kde to bude tutoriál na dvojku, ale rýchlejšiu metodou Ortega. Ak sa chcete túto metódu naučiť, mali by ste vedieť aspoň začiatočnícku a značenie ťahov musíte vedieť. Najprv kocku namiešame úplne ľubovoľne. Prvé, čo urobíte, si poskladáte stranu, ale nemusia tam byť rohy správne. Napríklad, ako vidíte tu. Tie rohy nie sú všetky správne pri sebe, na červenej. Neviem, čo by som na tomto vysvetlila, keďže každý vedie stranu, to sa chce naučiť túto metódu. Teraz prejdeme k druhému kroku. Takže, ak sa vám v druhej línii ocitne iba jeden roh, tak si ho dáte doľava dolu. Ak roh smeruje ku vám, tak urobíte R, U, R', U, R, U2, R'. Teraz rýchlene. No, takže. Teraz je ešte jeden prípad, kde je roh otočený hore. Ale keď si ho dáte doľava dolu, tak roh nesmeruje ku vám. Tak si ho dáte doprava hore a urobíte R, U2, R', U', R, U', R'. Pardon. Teraz ešte raz. Dobre. Teraz. Ak máte vo vrchnej línii dva rohy, a tieto ľavé dva rohy vytvárajú takéto účko, no, sú takto pri sebe, tak si dáte tie správne otočené do pravej ruky a zle otočené do ľavej ruky a urobíte F, R, U, R', U', F'. Teraz, ak vo vrchnej vrstve nemáte ani jeden roh točený a vytvárajú len takéhoto panáčika, že majú ruky a nohy, tento pásik a toto účko, ako to ja volám, tak urobíte F, R, U, R', U', dvakrát po sebe a F'. Neviem. Tak. Potom je ešte jeden prípad, keď vo vrchnej vrstve není ani jeden roh správne hore. A vytvárajú takéto dve čiarky. Jedna, druhá. Tak urobíte F, R, U, R', U', trikrát a F'. Počkajte. Potom je ešte jeden prípad. Keď máte dva prípady, keď je vo druhej línii dva rohy a vytvárajú takto pasík, tak urobíte R, U, R', U', R', F, R, F'. Mám. Potom je tu ešte jeden prípad, keď sú takto do kríža, tak musíte si to dať tak, aby smerovali tieto hrany doľava a od seba a urobíte
Tento algoritmus. Tak asi všetko k tomuto videu. Ak sa mi video páčilo, dajte like, ak chcete, tak aj odber. A ak nie, tak dajte like. Čaute.